Tam nie je nič, podľa mňa. Mladí vy onáči. Zakryzli. Keď sme strekli tam stredu, do sania, ale nedvíha nič. Nemáte benzín? Neviem, či ale benzín máme všetko dole. Ha? Všetky auta máme Hej, aj kosáčky máte, ne? dole. Hej. Čo to bolo, že tak už? Musí. Tam je málo benzínu, ti hovorím ešte raz. No čo, zozadu? Dajme tu ulicu. Málo benzínu. Znači 100% je malo benzínu, však odpaľuje, ale nemôže ako... Nemá čo. To je kosáčka už. No, je tam Niklas. Ku furiku. Spojne. Dávaj furiku. Trošku je práčka. Starý benzín. Jak jedno malo. Misija splnjena. Panie Bože, dokázali sme to. To te, vieš, položaj s tými, no to vieš, čo tam dáva. Na jedno malé také by šlo. Jedno malé stojí, preboha. To jak sviečky na tom budú, vieš. Švíčko. Si katedra.